Ako začať lepšie deň ako ránou meditáciou pri východe slnečka do tváre. That's it. Krásne, dobré ránko o 5:30. Totižto dnes ti ukážem, ako vyzerá môj klasický bežný deň s tým, že som zmenil svoju rutínu a som začal vstávať o 5:00, neskôr to zmením na 4:30, budem spať o 9:00 a budem to taktiež posúvať až na 8:00 večer. Takže asi toľko k tomu mojej ranej rutinke. K ranej rutinke nesmie chýbať východ slnka. Ako lepšie chceš proste začať deň ako týmto. Hell yeah. Takže čo sa týka rannej rutiny, podľa mňa ti zaistí úspešný, kvalitný a produktívny deň. Hneď z rána proste som vstal, zvážil som sa, lebo treba na lačno. Následne som si dal zimnú sprchu, ktorá ťa hneď prebrie, to proste nemáš na výber. A následne som si dal 500 ml vody, kreatín, glutamín a vybehol hneď vonku na prechádzku a na slnečné lúče. Takže dnešný deň bude o niečo dlhší, keďže od 5:00 som hore. Teraz už je 5:44, 20 minút už som vonku a užívaj si teda dnešné videjko, ktoré bude vlastne klasický vlog môjho dňa a čo asi obnáša nejaká práca trénera a online coacha. Aj keď na dnes mám naplánovaný len jeden tréning o 9:00 a dovtedy chcem ešte postihať kopu veci, ako je napríklad meal prep, coaching. Napíš mi kľudne do komentára, že či si rané vtáča alebo nočná sova, ale za mňa, keď vynecháš takéto ráno, že to keď sa ráno premôžeš a staneš skôr, tak začneš tak produktívne a pekne ten deň, že ten deň už nemôže byť lepší. Už sa ti bude všetko chcieť robiť a prosím ťa. Myslím, že východ slnka praví za mňa. Taktiež toto je vec, ktorá mi dosť pomáha v tom ostať produktívny a to sú poznámky. Takto si odškrtávaš rôzne veci, čo chceš za daný deň stihnúť. Ako ja som si odškrtol vstávanie o 5:00, váha, voda a suplementy, zimná sprcha, prechádzka 30 minút. Následne si spravím maču, ide sa robiť za notebook, potom si dám normálne raňajky. Dnes s tým, že nevedel som, že či hecnúť ten tréning, dám nakoniec aj tréning full body, takže raňajky budú ryžová kaša, nie nejaké vajíčka, lebo chceme tie tuky držať nižšie. Potom sa zbalím do gymu, nasleduje gym a ešte predtým by som chcel stihnúť ešte aj meal prep. A tak ďalej. Takže najväčší real talk je, keď ti poviem, že ráno robí deň. Začni ho takto, začni ho produktívne, choď na denné svetlo, to je to, čo prebudí tvoje receptory zaspaté. Takáto prechádzka rovno telu dáš najavo, že má vstávať, je to fakt top. Takže ja idem užívať východík slnka a vidíme sa asi až po ceste naspäť. Taktiež najlepšia vec, čo mi pomáha hneď z rána je, že nezoberieš mobil do ruky, dáš si hodinu kľud od mobilu, od sociálnych sietí. Dáš si tam režim nerušiť, tým pádom nevidíš upozornenia hneď, keď ráno vstaneš a vezmeš ho do ruky. Takto začať deň je oveľa lepšie, lebo si neodstrelíš ten dopamín a môžeš ho naháňať niekde inde, ako napríklad v prírode, pri východe slnka. Proste to je takéto zdravé naplňanie dopamínu, scrollovaním. A pochybujem, že za 7 hodín spánku si o niečo prišiel. Že je taká doba, keď si myslíš, že keď nevidíš sociálne siete aspoň deň, dva, že už si o všetko prišiel, ale reálne o nič neprichádzaš. Ani scrollovaním, ani tým, že neuvidíš, že tvoj kamoš bol na dovolenke. Reálne o nič neprichádzaš, čiže socky sú závislosť, sú tak nastavené a práve kvôli tomu sa treba tomu vyhýbať. Hneď z rána si tam dať ten režim nerušiť a hodinu po zobudení ho proste nepoužívať. Ujdeš, to ti taktiež úplne zmení deň. Zvykol som taktiež, mal som ráno proste, kedy ráno som prescrolloval a potom ten celý deň sa ti tiahne, lebo už si povieš, že už si to ráno dodrbal, tak už to môžeš dodrbať celý deň. Takže to je taký ten spúšťač. Preto ráno robí deň a keď ho začneš správne, tak aj deň budeme správny. Taký ako chceš a produktívny hlavne. Čiže po prechádzke ďalších 300 ml vody, čo už je 900 ml vody z rána. Čiže z rána, keď dám 900 ml vody, vôbec potom nie je problém držať sa tých 5 litrov. No, čo teraz idem spraviť je len si pripraviť ryžovú kašu. Dávam z rána vždycky fasting, ale dnes sa pôjde cvičiť, takže 1,5 až 2 hodiny pred tréningom dám ryžovú kašu, tak 80 gramov. A do ryžovej kaše dám vždycky aj sol a do toho si spravím následne dip 30 gramov proteínu. Rovných 30. Konečne. Reálne toto sa ti podarí malokedy dať rovných 30 gramov. Nikdy to nie je proste rovná odmerka, musí byť taká preplnená. Ešte si dám spraviť rýžu, spravím si rovno aj meal prep a super začatý deň s tým, že budem mať navarené na celý deň, aj na zajtrajší a ide sa robiť coaching. Peace out. Nezvyknem dávať pretréningovku každý jeden tréning, ale keď už ju dávam, tak poď si so mnou pripraviť steak. Tentokrát to bude agres. Dáme celú. Si dáme celú.
Ty koko. Nechápem inak, prečo Agres nerobí normálne, že pumpy, ale dáva to do takýchto sačkov. Fuj, ty koko. Do Agresu si dáme takýto citrulín zo Size & Symmetry. Kód Optimized, máš 20% zľavu ináč. To si dáme 5 gramov a do toho si dáme ešte kreatín. Zaostrujem mi to na hlavu, kreatín. Kreatín taktiež 5 gramov a do toho minerály, takže draslíková soľ, draslík sodík 2 gramy. A ešte si do toho dáme morskú soľ kvôli zvyšenému príjmu sodíku, takže ešte aj morská soľ. To je môj pre-workout stack. Toto si dáme pol hodiny pred tréningom a 2 hodiny pred tréningom si dám ryžovú kašu, tak aby som ju stihol stráviť a išiel som na tréning taký hladný. A potom keď tam do toho dáš pretréningovku, tak ti tak zašlape, jak nikdy. To už mám na sebe odskúšané. Čiže ryža sa mi robí, raňajky si dáme o 8, s tým, že o 10 idem cvičiť, o 9 mám klienta, je 7 hodín ráno už a idem si zrobiť ešte maču. Keďže už som sa zobudil, moje telo sa prebudilo, dal som si ráno prechádzku, aj receptory sa adaptovali na svetlo, takže ideál to neprestreliť teraz kofeínom, čiže nedám si kávu, ale maču kvôli pomalšiemu nástupu kofeínu a taktiež tam potom aj tak pustím pumpu pred tréningom, takže maču len tak kvôli práci a fokusu. Frajerka ma učila robiť maču, takže poďme si ju spraviť. Najprv budeš potrebovať vodu do takejto myštičky. Fakt vody len trošku, hneď do toho matcha. Nechápem, ako niekomu nemôže chutiť matcha. To je podľa mňa len tým, že je zle spravená, takže keď si ju spravíš takto, tak ti chutiť bude. Druhá, šláš, že dobrú matchu treba vedieť spraviť. Kúpil som si aj z Jimbimu túto metličku, ale reálne som ju použil 3-krát a sa začala lamať. Tak asi k Jimbimu a ku kvalite. A táto je z Vilgainu a zatiaľ je v pohode. Teraz si zoberieš pohár a ľad. Oh shit. 4 kocky ľadu, mliečko, 100 ml mlieka, do toho flavor dropsky, hej, 0 kalórií a spraví ti to brutálnu chuť. Vanilkové sú úplne top. A teraz si maču vleješ do toho a leješ ju na ľad. Voilà. No povedz, jak to vyzerá. Brutálne. Mača je spravená, ide sa na coaching a následne spravím si meal prep. Ešte hovädzie mäsko a zeleninu. Práve mi písal klient s tým, že jeho striko cvičí 19 rokov a vždy je na večer tvároch, proteín a surové vajíčka. Až takto to zmieša, takto by to mal jesť aj on. Ja mu pravím, že určite nie, čo sa týka tvárohu a proteínu super, to je fakt, že top. Kvôli kazeínu a straviteľnosti cez noc bielkovín, za mňa super, doplniť bielkoviny naraz všetky, keď ti chýbajú. Samozrejme, že tvároh, proteín určite áno, ale surové vajíčka, túto propagandu zrobil Arnold za svojich mladých čias, keď ich exoval, ale tak riskuješ salmonelu, máš reálne podiel bielkovín z vajíčka ešte menší, keďže straviteľnosť je oveľa menšia, že z toho dôvodu sa ti to neoplatí a nemôžeš si to potom do kalorických tabuliek zapísať, že zjedol si 3 vajíčka, keď si ich zjedol surové. Čiže je rozdiel ich zjesť surové a taktiež nejako upravené tepelne. Takže popridával som nejaký content, porobil som nejaký coaching, ešte sa pustím do posledných vecí, idem sa ozvať potenciálnym klientom a následne sa pustím do raňajok, keďže je 7:51 a taktiež do meal prepu. Dneska na obed si spravím hovädzie mäsko s tým, že ako prílohu spravím zeleninu, keďže nemám špenát. Možno po fitku skočím kúpiť ešte do Lidla. Potrebujem nejak naspäť doplňať draslík. A taktiež teraz som na v podstate súťažnej diete, keď si to tak vezmeš, lebo dal som si 2400 kalórií, čo je dosť málo pre mňa. Včera som mal 2300, lebo som šiel spať skôr, s tým, aby som dneska skoro vstával. A neviem, baví ma to. Proste nie som nejako úplne hladný, vyzerá to každým dňom lepšie, váha ide dole, obvody taktiež, žilky pomaly vyskakujú viac. Teším sa, ako to bude vyzerať vo fitku na pumpe. Nechcem to úplne stiahnuť až na súťažnú prípravu. Tam to bolo fakt už o niečom inom. Tam už som ani nevládal. Vyzeralo to fakt, že super. Akože tie fotky, čo mám, akože zavidím si sám sebe, že ako som vyzeral, ale jak som nevládal do fitka, nechcel sa mi ani postaviť z gauča, nechcel sa mi ísť cvičiť. Čo ja milujem cvičenie, fakt, že milujem. A mne sa nechcelo ísť cvičiť. Súťažná príprava má svoje výhody s tým, že vyzeráš super, ale cítiš sa ako úplný spodok. Na súťažnú prípravu to až nechcem dať, nechcem to stiahnuť úplne dole, ale chcem to držať na nejakých 86 kg asi. Súťažných som mal, myslím, že 81, keď si dobre pamätám, takže nechcem ísť až úplne dole. A cvičiť a držať to na tých 86 je za mňa úplne v pohode. S tým, že tuky si držím na 55 gramov, bielkoviny na
150 gramov, niekedy 170, to poťahnem vyššie, keďže v deficite je lepšie držať bielkoviny vyššie a ostatok sacharídy, čiže dúfam, že si užívaš toto videjko a priniesem ti nejaké hodnotné informácie a vťahnem ťa do toho, ako momentálne fungujem, aké mám nastavenie Dream Life, robím to, čo ma baví a robím to najlepšie, ako viem. Taktiež som teraz posúval coaching úplne na iný level. Včera som natočil nejaké videá doma, chcem to posúvať vždycky čo najviac, cenu nechám stále ako istú, nechápem, ako niekto môže pridávať cenu a nedávať hodnotu naspäť do coachingu, ale chcem ti ukázať, čo som včera robil. Domáce cvičenia s expanderom pre ľudí, ktorí nechcú ísť do fitka, prípadne nemôžu ísť do fitka. Tak to nejak to vyzerá. Máš tu napríklad hip thrust, je tam postavička, vidíš koľko setov, máš stanovené, aké svaly zapájaš, čiže hamstringy a glutes, hlavne glutes primárne, a vidíš aj video, ako to robiť. Čiže expander pod nohy, vystieraš zadok do roviny s tým, že na lopatkách máš gauč, prípadne stoličku. Všetko sa dá cvičiť doma, celé telo a nepotrebuješ na to nejaké neskutočne dobré stroje. Samozrejme o fitku je to oveľa lepšie, lebo vieš si lepšie zapisovať progres, vieš lepšie progresovať a ideš si tam po kotúčikoch. Tu s expanderom musíš vedieť, akú dĺžku expanderu využívaš a podľa intenzity sa orientuješ skôr. Ale so všetkým sa dá, keď sa chce. Samozrejme u začiatočníkov bude progres aj s gumami, s expandermi, keď je to nastavené správne, keď to má nejakú hlavu a petu. Copy-paste tréningy pre všetkých rovnaké, to samozrejme nebude dávať význam, keďže nie každý má telo stavané na všetky cviky, nie každému všetko vyhovuje, každý má individuálne telo, individuálne potreby, individuálne rozsahy, proste nemôžeš robiť copy-paste tréningy pre každého rovnaké, čiže keď vidím vo fitku tých trénerov, čo sú aj u nás a dá každému klientovi rovnaký tréning, tak to potom aj vyzerá. Že tie výsledky neprichádzajú, nejaké malé zmeny tam proste sú, lebo sú tu začiatočníci, zrazu je pohyb, zrazu je trošku zmenená strava, ale tie výsledky potom nie sú také a nie sú optimálne. Ináč nepopulárny názor, lebo všetci influenceri sú zaplatení, ale na Slovensku málo kto robí dobré rýžové kaše. Ja osobne používam, čo sa ti oplatí najviac na Slovensku, to je kaša na maximum. Chutí fakt, že po piči, je taká trošku hrudkovitá, za mňa úplne super, nepotrebuješ ju nejak dosladenú ani pridávaný cukor navyše, ako má napríklad Veiny Galaxy, a tie kaše som mal aj od Veiny Galaxy. Všetky tie reklamy, čo vidíš, že aká je super, tak to je čistý scam, lebo mal som už 3 na ochutnávku a ani jedna mi vôbec nechutila. Pomer cena a chuť, tak sa ti to vôbec neoplatí. Všetko to fejkujú. Takže oplatí sa ti jedine takto, zrobí si čistú, do toho si dáš proťak ako proteínový dip. Čo viac, nepotrebuješ mať ochutenú rýžovú kašu, zbytočné kalórie navyše, reálne na čo, ani to nestojí za to. Pridáš si čučoriedky, zamiešaš dovnútra, aby sa ochladila a teraz tam do toho vleješ dip. Tým, že sme pred tréningom, tak žiadne tuky, vysokosacharidové jedlo, optimálne bielkovinové a žiadne tuky. Takže dezi, žiadne arašitko, žiadne mandle, žiadne sirupy navyše s tukom, toto a vybavenko. Idem sa najesť a vidíme sa potom pri meal prepe. City though. Yeah. Gotta light the tower up for this. Yeah. Okay. Out in the six, I'm a national treasure. The niggas that bad me gon' bad me forever. R.I.P. Kobe, but y'all niggas brokey. That's probably why y'all be shacking together. Capo and Leader got habits together. Like couples vacation, they packing together. Like rushing to finish, they'll slap it together. The charges like COVID, they'll catch it together. They hate me so much, it's a sickening thing. They must have heard wrong on the call. I sent them a sack cause I wanted you shipped to the king. When you was a part of the team, we used to be planning our Mexico trip in the spring. We must have been dealing in spur of the moment. Cause why did we think you could get us a ring? They bragging about how you went home, the fucker they on. Cody, we threw him away. G-Pop sent us a real one from Dago, and next thing we knew we was doing parades. Fuck all you pussy man who could relate. Might just go take me a walk by the sea. They diss on a boy till they blue in the face. I put all our faces that's blue in the safe. Really can't find me the words, you niggas is birds. I wish that I knew what to say. Movie a block, I don't see your face. Your first time back since back in the day. First time lit since back in the day. We needed that chip since back in the day. My mind on the money, I'm racking my brain. And none of you pussies is acting the same. Yeah, none of you is acting the same. None of you is acting the same. Mind on my money, I'm racking my brain. Go to the hotel right after your game. Come to your show and get back on the plane. But don't stick around at the 6.
stick around in the 6. Yeah. Way out of dip out of 6, run out of 6, just like it did. Why was TPS at my crib until you boy slid? It is what it is. Check signing is my kink, pushing out ink, I feel like a squid. I would probably need a YouTube search just for me to do a laundry load. Alex Moss trying to bring me back 100 years from now, he got my body froze. All these niggas want a head tap, I did more damage off a body blow. I can't hit you off the iPhone, shit, let me hit you off the lobby phone. Niggas gotta be around, head on swivel, cause we are not alone. Niggas gotta be around, ice on the same shit like we monotone. Niggas gotta be around, ice with the sticks, I'm like a hockey coach. Niggas better have a bag with a pipe like they came from a... What? Bag with a pipe like they came from a Scottish home. Damn, way niggas talking about ice must be a cell on microphone. How you niggas go from asking for some tickets, now you niggas trying to stop the show. Ironic cause the Iceman was a nice man, now I'm hot and cold. Way out of dip out of 6, run out of 6, just like it did. Why was TPS at my crib until you boy slid? It is what it is. Check signing is my kink, pushing out ink, I feel like a squid. Yeah. Čiže mám za sebou full body, takto v skratke vyzerá môj tréning. Ešte si dám posing a na dnes vybavené a vidíme sa doma. Spotlight, moonlight, nigga, why you tripping, get your Mariah? Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, Maya. Spotlight, moonlight, nigga, why you tripping, get your Mariah? Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, Maya. Spotlight, moonlight, nigga, why you tripping, get your Mariah? Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, Maya. Troška som skresal tú formu na Cool for the Summer. Je to ostrejšie. Spotlight, moonlight, nigga, why you tripping, get your Mariah? Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas. OK, po gyme som si zrobil optimálny nákup a to je špenát, na zajtra žemle, melón. Melón je tá najlepšia vec, keď nevieš dodržiavať pitný režim a zároveň to má málo kalórií, strašne a je dobrý, sladký, takže melón sa ti oplatí jesť. A tu mám meal prepik, tak asi nejako vyzerá. Hovädzie, rýža, špenát, zeleninka, dezit. Takto si naporciruješ na 4 porcie. Na zajtra, na dnes hotovo. A toto bude k dnešnému videu všetko. Čo ma ešte čaká je strihanie videa. A chcel by som ho začať strihať dnes, takže preto končím video teraz. A čakajú ma ešte kroky, sunset a ísť spať o 8:30 večer. Dnes sa ide spať skoro, tým, že som skoro vstával. Idem si dať ešte melón, lebo to je fakt najlepšia vec do diety. Zasytí ťa a užívaj deň ešte. Čauko.